Dobre, čaute všetci. Ako sa máte? No, lebo toto je moje prvé video, takže čaute. Dneska to bude z Brawl Stars a mám tu aj hostia. Maxík, potržítko IT. Ahojte. A dneska si zahráme Brawl Stars. Takže zahráme ten knockout. Môžeme knockout. Tak ja si dám koho ty máš spajka. Tak ja si dám si o ty sobrečný. Toto je moje prvé video, takže dajte like a odber na toto video. A budem veľmi rád a budete mať šťastie do konca života, takže dal by som na vašom mieste odber. No. To sú silný. No akože ale dosť silný, ja som skoro zdechol. No, pamätáš si, ako sme ten efekt urobili? Vieš to, čo si ty urobil do toho videa? Toho môjho. Aj to bolo dobré. Bol taký efekt menší. Nie. Dobre, to môžeme vybrať ešte. No dobre. Eliminoval som. Oni dali teba, no dobre. No výborné. Au, tak to bolo. Dáme ešte. Daj si toho spajka. Takže ideme po druhý krát. Pokus číslo 2. Teraz, keď aj ty si youtuber, tak už ťa môžem dávať do popisku, nech ti dávajú odber. No. Takže jedného sme teraz eliminovali. Jedno kolo sme vyhrali. Dám ešte to druhé. Budeme radi, keď vyhráme dneska aspoň raz. No, vyhrali sme No až. máš to sushi. No, Viem robiť to sushi. Aha, tak ty si už zobral. Nevadí, no. Tak sushi nebude. No tak ideme teda ďalej, no. Ale ešte môže dostať 2 star dropy. takže. Výborne. No ten získal druhé video tento deň. Hej. Maxík natočil už jedno video a ja točím to prvé, takže... Môžem... No... Tak ten Kenji je dobrý. Ja som poslední časť, ja som nás spravili. Dobre, nevadí. Nemá 200 roby, keď vyhrám, ale to nevyhráme podľa mňa. No, toto asi nie. Za žiadnu cenu nevyhráme. Ten Kenji, jaké dáva bomby? Kenji je silný. On doslova si vieš nastaviť. On má s tou paverkou, ty kokos, to je hrozne. Môžem ti nejakých odberateľov na tento kanál prihodiť? Môže. Dobre, končím, dávam Shade. No Shade není veľmi dobre vylepšený môj, ale to nevadí. Ja si idem kúknúť takého. Kúpiť? Kúknúť.
Dneska koľko ty máš gemov? Gemov 23. 22. 3. 22 gemov. Prakticky, ak nemáš všetkých rare bro, tak by si vedel kúpiť iného. Tie mikrofóny sa podľa mňa povybíjajú, keď prídem domov. Že prídem domov, zapnem mikrofóny a vybité vodo. Už som ich raz vybol do plna. No. Tu zápasím s Bayernom? Nie, to nie si. Ty si Serge? Ja som Serge bol, ale zabil ma. A Shade je dobrý celkom. Dobre. Shade je dobrý, ale nie na blízko sporta cez steny. Teraz mám ultinu. Takže. Normálne ten Edgar je OP. Hypercharge. Au. Ešte. Poď to dáš. Dobre. Dobre, tak ide. Máš 2 star dropy. No. No. 20 powerpointov, nič moc. Ešte obnovíme Dynamajka. Ja si dám Finksa. Ups. Sorry, ja som nechce som dal exit, takže ešte raz. No nie. To je dobré na tomto Finksovi, že 3-krát môže. Angelo bol taký veľmi prefíkaný. No. On zase tam bol. Ty si dal toho... Aha. Dal si Angela, ale Piper ťa dal. Dobre. No, Dobre. Piper dal. Piper versus Edgar. Asi Deadpool. Takže Bini. Traf sa do ňoho. Tiež. Dobre. Teraz poďme sem. No jasné, že tam oni tam zase. Angela. Ja. No a ja som sám. Zase ťa minulé ťa v tomto rohu zabili. Dynamite nie je veľmi dobrý. Hlavne teraz. Ideme tie... Poďme showdowny.
No daj showdown. Ešte neukazuje, že by som mal showdowny. Ukáž. Dal som showdowny. Myslím, že to je také zabugované. No počkaj. No, nech sa mi to nezdá. Ani mne nejde. New party. Klikni ma. Alebo počkaj, ak tebe idú dušodami a mne knockouty, tak daj ready. Ani ready mi nejde dať. Čo ti dalo? Sekol sa mi teraz. No tak na dnesko to je asi všetko. Ďakujem, že ste sledovali naše video. A vidíme sa neviem kedy. Takže čaute.